veľa vecí umiem. Neviem. Netuším. Čau. No, moja mama chcela, aby som mi niečo namaloval do obývačky na stenu. Ale zabalo mi to celkom a nechcel som mi toho, ale tak vyzerá to pôjde celkom. Tu máš zábery nejaké. Snažil som sa, že tie oblaky, že reálne ten oblak proste má tieň. Čiže toto je čierne a potom už, no tu by mal byť tieň tiež vlastne, ale je to také, že finished, unfinished, proste rak. No, a toto som zle spravil nohu, tak to už nemám ako vymazať. To som zle začal. A inak asi OK. Neviem, keby som na tom strávil dlhšie, tak to bude viacej detailné. Čož asi nechcem. Takže asi to je dobre takto.